Súčasťou športových piatkov boli tentoraz hráči z Kasovia Steelers, ktorí na hlavnú ulicu priniesli americký futbal. Na Slovensku už niekoľko rokov funguje aj liga so 6 mužstvami. Určite ten šport má svoje čaro v tom, že je to dosť tvrdý kontaktný šport a rozdiel oproti ostatným športom je možno v tom, že v americkom futbale sa vlastne nič nevymýšľa na živo. Tam každý hráč vlastne vie, čo má robiť dopredu. A vlastne tým, väčšinou je pravidlo také, že tým, ktorý svoj play splní do detailu, tak väčšinou vyhrá zápas. Aj keď ide o tvrdý kontaktný šport, jeho súčasťou môže byť naozaj hocikto. Odporúčajú ho aj samotní hráči. Ja to považujem za najtímovejší šport na svete, lebo je tam strašne dôležité na tom, aby ten tým držal pokope, lebo keď niekto z toho týmu nebude dodržiavať tú taktiku a tak ďalej, tak na tom utrpí celý tým. Keď niekto bude faulovať, opäť na tom utrpí celý tým. Každý sa nájde v americkom futbale, pretože na tých pozíciách sa hrá od 60-kilového po 140-kilového, takže je to fakt, že pre všetky. Podujatie sa opäť konalo na ploche pred Urbanovou vežou, kde si deti, ale aj dospelí mohli vyskúšať tento unikátny šport. Poznala si tento šport už skôr? Áno. A kde si ho videla? No, ja si to neviem, v škôlke nám to ukazovali, tak... A páči sa ti to? Áno. A čo sa ti najviac na tomto športe páči? Že jak zvali toho panáka. Poznám z telky americkú ligu a nevedel som, že v Košiciach existuje tým vôbec, že existuje slovenská liga, takže je to pre mňa prekvapenie. Takže ste takí fanúšici tohto v športu? Ja áno. A plánujete si ho aj vyskúšať tu možno? Ja som si vyskúšala prírobu, takže mne to stačilo. Ale či položíme Irenku, tak to neviem. Čo sa ti najviac na ňom páči? Že tam sú aj také dobré pravidlá. Aké pravidlá? Takže môžeš normálne aj zhodiť toho, že on spadne a až dá kde inde a potom už vieš dať. Vieš nám povedať, čo si skúšal? No, tlačiť do supera. A podarilo sa ti to? Áno. Ďalší piatok vás čakajú šliapacie káry, ktoré si môžete zašoférovať po celej hlavnej ulici. Pre telke Simona Daňková.